Krásny deň, milé dámy, prajem. Veľmi rada by som vám predstavila naše úžasné kontúrovacie ceruzky na pery z Mary Kay. Sú to novinky a sú krásne, vynovené, úžasne držia. Obsahujú napríklad vitamín E alebo kyselinku hyaluronovú, ktorá nám v podstate krásne zvláčňuje pery, vyživuje, hydratuje, takže naozaj počas celého dňa, pokiaľ ich máme na perách, tak nám vyživujú pery. A rada by som vám aj ukázala presne, k akému odtieňu sa aký rúžik hodí. Aj dám popis, alebo to poviem potom vo videjku postupne, ako ich budem aplikovať, aby ste si mohli aj vy vybrať nejaký svoj obľúbený odtieň. A práve teraz, keď sa blíži Valentín, tak je to úplne úžasná možnosť a príležitosť, ako si skrášliť vaše pery na tento krásny deň, ale samozrejme aj počas celého roka. Takže ideme na to. Takže toto je odtieň Hot Pink. Pre tí z vás, ktoré si neviete aplikovať kontúrovaciu ceruzku, je to veľmi jednoduché a je to hlavne aj o praxi, takže keď to začnete aplikovať, začnete ich používať, tak uvidíte, že to nie je vôbec zložité. Stačí si tu urobiť taký krížik, to znamená tu. Chytíme si tie body vrchné, potom tu dole a potom už iba spojíme body. Ďalší odtieň je Pink Nude a aby som nezabudla, sú vodeodolné, takže naozaj držia krásne celý deň. Ďalší odtieník Beige Nude. Ďalší odtieník Rose. Odtieň rúžu Castle Rose. Mauve Nude. Odtieň rúžu Bohoplum. Odtieň Berry. Odtieň rúžu Fuchsia Dreams. Klasika Red, červený. A odtieň rúžu Rockstar Red. A posledný taký naozaj veľmi tmavý odtieň, taký tento málo kto možno použije, ale môžete ho kľudne použiť aj ako ceruzku na oči. Rúž použijeme Very Famous. Tak čo, milé dámy,
Páčili sa vám tieto odtiene týchto úžasných, naozaj veľmi kvalitne spravených, spracovaných kontúriek na pery? Verím, že áno a verím, že si určite vyberiete minimálne jeden z týchto odtieňov, pretože sú naozaj veľmi krásne odtiene, dajú sa naozaj kombinovať rôzne. Takže určite si spravte radosť a skrášlite svoje pery. Majte krásny deň. Ahojte.